Som Lukáš Grešo zo stránky trnavody.sk a v tomto návode zameranom na HTML a CSS sa budeme venovať takej trošku inej sekcii, ako by sme možno čakali, keďže sme v sekcii selektory. Budeme sa venovať virtuálnemu, alebo teda pseudo elementu. Isto si spomínaš, že keď sme mali linky, tak som používal pseudo klasa, čiže pseudo trieda, môžeme si to zopakovať, mali sme linku. Mali sme linku a príklad linku na nejaké Google. A keď sme chceli k tej linke pridať pseudo klasu, tak sme pridali dvojbodka hover a bolo. Čiže definovali sme nejaký stav, keď sme nad našou linkou kurzorom nad ňou. Čiže stav, nejaký stav. Čiže stav hover napríklad. Toto je pseudoklása. Je to pseudoklása, lebo tá klása v skutočnosti neexistuje. Čiže napríklad ako klás. A moja linka. Takáto klása proste existuje, lebo ju tam vidíme vlastnými očami. Ale CSS podporuje aj nejaké pseudoklásy, tak ako je napríklad táto hover. Ale CSS nepodporuje len pseudoklásy, ale aj pseudoelementy. Klása je nejaký stav, si povedzme, ale element, pseudoelement, virtuálny element je niečo také, ako vidíme tu, že máme tu na nejaký vytvorený element, čiže A. Máme tu na vytvorený nejaký element A a k nemu vieme pridať nejaký ďalší pseudo, čiže virtuálny element. Pseudoelementy sú napríklad before, čiže pred môžeme predať, pred náš element vieme pridať nejaký pseudo virtuálny element, alebo after, čiže za náš element. Čiže povedzme si, že pred každú našu linku, čiže before, chceme pridať nejaký obsah, čiže chceme pridať nejakú pomočku alebo čo. Čiže najdôležitejšia súčasť, bez tohto proste náš virtuálny element nepôjde, a to je príkaz content. A do ňoho môžeme vpísať napríklad nejaký text. Čiže ja poviem, že napríklad smiley dvojbodka. A teraz pred našu linku, ktorú máme, pridalo smiley. Bez ohľadu na to, koľko liniek máme, tu asi môžeme dať breakline. A môžeme si nakopírovať niekoľko liniek. Pred každú linku nám hodí smajlika. Keď si môžeme inspektnúť element, čiže prezrieme si element, vidíme, že ten text tam v skutočnosti nie je. Ten smajlik tam v skutočnosti nie je a to znamená, že to je pseudo, je to virtuálne. To tam proste neexistuje. V časti HTML kódu, ale predsa tam ten smajlik je a ten smajlik je tam dodaný časťou CSS. Tieto veci sú veľmi dôležité, alebo teda v súčasnosti tak srandovne využívané. Uvediem nám nejaký príklad. Napríklad si povedzme, že budeme mať nejaký div a nazvime si ho nejaký class comment alebo komentár. No a povedzme si, že nejakí užívateľia dávajú na vašom čete alebo teda k vášmu článku nejaký komentár. Čiže toto je môj... Máme nejaký komentár a teraz si povieme, že komentár after a pridáme si nejakú značku, že aby sme nemuseli ten náš div element, aby sme nemuseli proste, lebo vieme, že tento div element, že toto je náš komentár, proste je to pod článkom a je to komentár, ale my chceme nad tým napísať, že komentár a potom, že toto je nejaký text. Čiže uvedieme si, čo vlastne chceme. Chceme. Čiže za náš, každý náš element si uvedieme komentár. Alebo before, to je... A povieme, že komentár dvojbodka
a komentár. Čiže vidíme, že automaticky nám tam akože prijal komentár a toto je môj príkladný komentár. A keby sme uviedli ďalší div napríklad, toto je môj príkladný komentár 2. A vždy nám tam automaticky pridá komentár. A je to úplne perfektná vec, lebo nemáme s tým nejaké trampoty a automaticky vždycky nám to tam pridá to, čo potrebujeme a nemusíme používať nejaké zložité PHP na to, aby sme docielili k tomu, že nech tam pridá nejaký komentár. A je to, že je to virtuálny element, nedá sa to nejako označiť, nejde ten text nejako kopírovať, čiže ľudia, ak by skopírovali, tak kopírujú iba ten komentár, ktorý tam dali. Ale tieto elementy, pseudoelementy, nemusia byť iba textové a nemusia byť iba riadkové. Čiže poďme si tento náš komentár tak trochu zlepšiť. A povedzme, že nech je to... Nech má tento náš komentár nejaké rozmery, alebo teda nech má background nejaké ccc, nech má nejakú šírku napríklad 500 pixelov, nejakú výšku napríklad 100 pixelov a padding napríklad 30 pixelov, aby sme teraz urobili takú škatulku z tých našich komentárov. Background. No a máme z nich takú nejakú škatulku a dáme ešte margin bottom 10 pixelov napríklad, aby sme si tie naše komentáre oddelili. Jeden komentár, druhý komentár. No a alebo nedajme im hate, zbytočne to zväčšuje priestor. Máme nejaký komentár a teraz ja by som chcel, že nech ten komentár je nejako nenápadný hore a nech je ten text výrazný. Tak ten komentár môžeme uviesť, že nech je blok a nech aj on má nejaké rozmery. Napríklad vidotoh. No a keď vieme, že náš pôvodný článok má 500, pridali sme padding z každej strany, čiže nech má 560 rozmery. A povedzme, že napríklad border bottom 1px solid napríklad nejaká tmavšia siá. Vidíme, že to prečnieva. A teraz sme uviedli, že spravili sme z toho blok a povedali sme si aha a komentár pod čiarou a už je tam ten komentár. Je to o mnoho jasnejšie. No a teraz už len ten komentár dostať do ľavého horného rohu a takto nejako zaobaliť. Čiže povedzme, že nech je color nejaká AAA. Tým pádom aj toto môžeme dať AAA. A je to také šedé. No a aby sme sa posunuli do ľavého horného rohu, tak už sme isto mali pred nami nejaké positioning, polohovanie elementov. Čiže vieme, že keď napíšeme position relative do nášho elementu, tak náš komentár sa stane s relatívnym polohovaním. Čiže nič sa mu nestane, kým nedefinujeme top, left a podobné veci. Ale teraz môžeme ťažiť v ďalšom elemente, ktorý je akože v ňom v rámci obsiahnutý. A môžeme povedať, že tento element je position absolute a teraz súradnice tohto elementu sú sťahované k bodu celkového tohto nášho elementu, ktorý tam je, v ktorom fakticky je. Čiže k tejto našej škatulke, do ktorej sa opísal. No a už si ho môžeme napolohovať pomocou top, že chceme, aby išiel do ľavého horného rohu, teda aby išiel úplne hore a teraz left. Tiež 0 a elementík nám odskočí do ľavého horného rohu. A máme komentár a pod ním je krásny komentár. Čiže spravili sme dva také primitívne comment boxy a vždycky, keď napíšeme na stránku nejaký class komentár, tak automaticky nám to spraví toto.
spraví nám automaticky nejaký comment box a nemusíme sa trápiť s nejakým špeciálnym prikladaním kódu a špeciálnym vytváraním ďalších divov a podobne. Proste stačí, že využijeme náš pseudoelement, ktorý proste nadefinujeme rozumne k nášmu bloku a vyzerá to celkom nerušivo, v pohode. Užívateľia si môžu písať a funkčnosť je zaručená. Čiže pseudoelementy sú v súčasnosti celkom in, využívajú sa dosť frekventovanie na veľmi veľa spôsobov, na rôzne reklamy, reklamné okná, ktoré fingujú tie XP-čkové lišty modré s tlačítkami X, akože minimalizovať, maximalizovať a podobné veci. Na milión spôsobov sa vedia používať tieto naše pseudoelementy. Toto je jeden zo spôsobov, ktorý som uviedol, a aby ste našli v tom nejaký zmysel toho použitia. Nie len obyčajné mínusko pred linkou. Takže pseudoelement je o tom. Čiže je to element, ktorý v skutočnosti neexistuje v ponímaní HTML kódu, ale je dodefinovaný v CSS. A už proste sme si iba zmenili to, že je blok, povedali sme si nejaké rozumné rozmery, ktoré sme vyčítali z rozmerov toho nášho boxu a potom sme si ho rozumne pridali, sme si tam okraj, zvolili sme nejakú farbu a už sme ho iba rozumne napolohovali v kombinácii position relative a position absolute.